V 12. kole nás zaujali obe strany futbalu. Ako Jekyll a Hyde sa musel cítiť Bogdan Mitrea, keď najskôr v 7. minúte zapríčinil prvý gól Serede, potom ani na dvakrát nedokázal premeniť pokutový kop proti Ilievovi, aby v 78. minúte strelil nádherný gól z priamého kopu. Niečo podobné, ale v opačnom poradí prežil Samuel Ševčík z Nitry, keď najskôr fantasticky individuálne prihral na gól Chobotovi a o 2 minúty neskôr zapríčinil pokutový kop, znamenajúci prehru. To isté Máte Vida, strieľa nádherný gól Dunajskej Stredy a potom stráca jednoduchú loptu v strede poľa, z čoho strieľa Ďubek vyrovnávajúci gól Vionu. Tiež chybujúci Roberto Diaz daroval gól Trenčínu a neskôr strelil rozhodujúci zásah zápasu, znamenajúci 3 body pre Senicu. A nakoniec útočník Sadam Suli, ktorý znemožnil streliť gól svojmu tímu, aby o 2 minúty na to strelil ukážkový gól hlavou. Zaujala neskazenosť Davida Hrnčára, ktorý v zmysle fair play ustal súboj s brankárom. Na porovnanie počin Mohu, ktorý súboj neustál a penaltu pýtal. Veľké gule ukázal na Slovane za stavu 0-0 rozhodca Pavel Ochotnický, ktorý neodpískal ani druhú penaltu, hoci tá asi bola. Zaujali obrovské zlyhania, zlyhal Marek Fábry v 1000%nej šanci, v ktorej výrazne pripomenul Edena Hazarda z Realu Madrid. Zlyhala i obrana Vionu, ako aj postranný rozhodca pred druhým gólom DAC, a druhý postranný rozhodca pri druhom neuznanom góle Zlatých Moraviec. A svojím srdečným a úprimným komentárom zaujal i Peter Klimašovský z Husté TV. Toto sú naozaj nepochopiteľné niekedy situácie v našej lige. Hráte o jedného hráča v poli. Navyše máte svojich všetkých hráčov v pokutovom území, ste sami na strede pola a Kyriakos Savidis poslal loptu späť ku svojmu brankárovi. Nakoniec si ako pozvánku pred ďalším kolom vychutnajte mix futbalových lahôdok a parád.